Dobrý deň, milí priatelia. Ďalšiu dvojicu našich filharmonických koncertov, ktorá odznie tento týždeň, diriguje mladý, ale už veľmi úspešný rakúsky dirigent Saša Goetzel. Saša Goetzel je v súčasnosti umeleckým riaditeľom a šéf-dirigentom filharmonického orchestra v tureckom Istanbule. Je to špecialista na vokálne umenie, pracoval doteraz s najväčšími hviezdami vokálneho umenia vo svete a v súčasnosti pripravuje produkciu Mozartovej opery Don Giovanni v štátnej opere vo Viedni, čo už je samo o sebe veľké vyznamenanie pre umelca. Na programe tejto dvojice koncertov je orientálna fantázia Islamej ruského skladateľa Milia Balakireva. Toto dielo ešte v Bratislave nikdy nezaznelo. Potom rapsodia na Paganiniho tému Sergeja Rachmaninova pre klavír a orchester a po prestávke prvá a druhá suita z baletu Daphnis a Chloe od skladateľa Morisa Ravela. Solistom Rachmaninovej rapsodie na Paganiniho tému je mladý, ešte len 18-ročný rusko-anglický klavirista Daniel Charitonov, ktorý pred 2 rokmi sa stal laureátom medzinárodnej súťaže Petra Iliča Čajkovského v Moskve. Dámy a páni, príďte na koncert tento týždeň do Filharmonie, zažijete skutočne niečo mimoriadne. Ďakujem.